a medovníkmi. No, niekedy to však so stromčekmi býva všelijako. Pamätám sa aj na také Vianoce. A kedy už konečne príde ten mráz, vzdychol si chlapček. A kedy nám prinesie stromček, dodalo dievčatko. Ozdoby už máme hotové, len mráz a stromček nám chýbajú. A čo ak mráz zablúdil? Alebo čo ak tento rok vôbec nepríde? Najlepšie bude, keď sa sám vyberiem pohľadať mráz. Pápa. Hurá, z neba padajú hviezdičky. Najprv sa zatrbliecu a potom padajú rovno do labiek. Ale Uško, to nie sú hviezdičky, to je sneh. Čo to vravíš, psíček? To sú určite hviezdičky. Veď hádam len vidím, nie? Vari sa nemôžeme mýliť, či čo? Ahoj, zajačik. Nevidel si náhodou niekde mráz? Ahoj, Mackouško. Behal som celý deň po lese, ale nestretol ho. Ahoj, Srnka. Nevidela si niekde tuhý mráz? Oj, nie. Ráno bol slabý mrazík, ale zasa sa stratil, odpovedala Srnka a odhopkala preč. Straka, nevidela si niekde mráz? Hí, a na čo potrebuješ? No potrebujem ho. Mráz mal priniesť vianočný stromček. Hí, vianočný stromček, taká Ste mráz. Brum, brum. A ty si čo zač, drobček? Spýtal sa chlpatý obor. Ja som Mackouško, plišový medvedík, veľký ozajstný medveď. Brum, brum. Uško hovoríš. A čo vlastne robíš, plišový bratanček, v lese? Hľadám mráz, lebo už dávno mal prísť a priniesť stromček, ale nemôžem ho nikde nájsť. To je naozaj veľmi vážna vec. Ale nejako si spolu poradíme. Daj labku. Krásne. Prekrásne. To je z nich najkrajší. Brum, brum. Máš šťastie, plišový Macko, že si ma ešte stretol. Aby si vedel, keď prichádza mráz, tak ja sa ukladám na zimný spánok. Musí byť už niekde blízko. Dobrú noc. Dobrú noc, ozajstný medveď. Je dobre, keď má malý plišový Macko veľkého priateľa, aj keď je trošičku ospalý.
Pozri sa, zajačik. Vidíš? Mráz je tu. Konečne prišiel mráz. Teraz máme aj stromček, aj sniežik. Ahoj, zajačik. Ahoj, Mackouško. Aj vtedy sme krásne ozdobili stromček. Hoci možno nebol taký sladký ako dnes. To som rád, že som si neodložil to ozdobovanie na zajtra. Veď v noci na stromček určite zabudnem a ráno, keď sa zobudím, budem mať krásne prekvapenie. Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.